ten, keď budeš baliť, tak kľudne ho obal do tej fólie, do tej nády a to tam nebude liezať vôbec. Kokot som si vybral cestu, deň na cestovanie. Teraz za čo si idem mimo prívíce a budem si hen tak jebať, ty kokos. Som už 60 celú cestu. Zatiaľ už neposielam nikomu nič, ty kokot. Môžeš. No, že on určite má možnosť, že na dobierku. No. Greenspall. No. Tak to dá, že dávať No, dobre, na stačí. aute, keby to bolo oni, vieš, to vytlačia.